Ahojte priatelia, volám sa Karolína a toto sú spomienky na moje detstvo, také, aké si ich pamätám. Keď sa dnes obzriem späť na prvých pár rokov svojho života, pamätám si len jemné útržky, ako by boli zabalené v mäkkom svetle a tichu dávnych dní. Pamätám si, že sme bývali v komárne, v paneláku, a že sme sa chodievali hrávať von s ostatnými deťmi. No najradšej som mala dni, keď sme išli za starými rodičmi do časti Letecké pole. Mali tam útulný rodinný dom a pred ním stáli dva veľké stromy. Dodnes neviem, či to boli agáty, ale pamätám si ich tieň a pokoj, ktorý tam bol. Starý otec choval sliepky a za domom sa rozprestierala veľká záhrada. Pre mňa to bol malý detský svet, plný vôní, farieb a chutí. Pamätám si veľký marhulový strom a nízku višňu pri plote. Chodievala som si tam potajomky otrhnúť zo pár višní. Boli tmavo-červené, trochu kyslé, trochu sladké a mali zvláštnu jemnú trpkosť, ktorú si pamätám dodnes. Starý otec pestoval jahody, hrozno, ale aj tulipány. Bol veľmi šikovný a pracovitý človek. To, čo vypestoval, chodieval predávať aj do vzdialenejších miest. Pamätám si, ako sa spomínala Banská Štiavnica. Hoci som ešte netušila, že práve tam raz budem vyrastať. A keď som mala 5 rokov, presťahovali sme sa z Komárna do Banskej Štiavnice. Moji rodičia tam kúpili veľmi starý, úzky a dlhý dom na ulici Dolná Ružová. Otec sa rozhodol, že ho vlastnými rukami prestavia. Starú časť postupne búral a vedľa nej sme začali stavať nový dom. Pamätám si tehly, prach, prácu a aj to, ako sme mu ako deti pomáhali. Môj otec, Ladislav, bol nesmierne šikovný človek. Vedel postaviť takmer všetko a krásne maľoval. Dodnes si myslím, že práve od neho som zdedila lásku k tvoreniu. Náš dom nakoniec vyrástol veľký a plný svetla. A najkrajší bol ten výhľad. Z nášho balkóna bolo vidieť celú Banskú Štiavnicu, kostoly, staré strechy, nový zámok, klopačku a aj starý zámok. A mne sa dodnes zdá, že Dolná Ružová bola a je jednou z najkrajších ulic na svete.